Priatelia, som veľmi rád, že vám môžem predstaviť ďalšieho speakera na Turbulencii 2018. Je to pastor Bruce Monk z Nového Zélandu, z Aucklandu, ktorý pre nás, ktorí žijeme v Nitre, v Kristus mestu, už nie je nováčikom, sme ho viackrát hosťovali. Pastor Bruce je apoštolský líder, ktorý založil zbor Equippers v Aucklande a ten zbor narastol na zhruba 1000 ľudí, keď ho odovzdal svojmu synovi, ktorý mal v tom čase len zhruba 25 rokov. Dnes táto služba je o mnoho väčšia a ten zbor je skutočne jeden z najvplyvnejších na Novom Zélande. A pastor Bruce vtedy dostal povolanie prísť do Anglicka, do Londýna, aby tam založil nový zbor. A dnes je to sieť služieb a zborov doslova po celom svete, v mnohých veľkých mestách, ako je napríklad Manila, alebo Londýn, alebo Berlín. A ja som veľmi rád, že tento Boží muž bude s nami cez celú turbulenciu. Veľmi sa na neho tešíme. Je to človek, ktorý prináša provokujúce posolstvo a zároveň veľmi taký jasný prorocký rozmer. A v jeho službe je občerstvujúci, povzbudzujúci, takže veľmi sa tešíme na jeho službu. Určite si to nenechajte uísť. Teším sa na vás na Turbulencii 2018.